Takže máme pred sebou štvrtú adventnú nedeľu, teda zvesť pre štvrtú adventnú nedeľu. A teda čítali sme z knihy Zjavenia z 12. kapitoly. Doteraz sme v tých našich zamysleniach nad adventnou zvesťou naprieč písmom sme čítali hneď začiatok príbehu, kde je prvá adventná zvesť, a to je v Genesis 3. Hneď potom, ako človek zhrešil, ako padol, neposlúchol Boha a chcel byť viac a mať viac, ako mu bolo dané. Potom sme pokračovali tou adventnou zvesťou, ktorú nachádzame v 5. knihe Mojžišovej, že má prísť prorok, ako bol Mojžiš. A pozerali sme sa, kto by mohol byť tým prorokom zastúpeným, a teda jedine Ježiš spĺňal všetky tie kvalifikácie. A minulý týždeň sme sa zamýšľali nad tým, že keď teda prišla plnosť času, tak Boh poslal ešte lepšie riešenie, ako bol zákon. Dal milosť. A teda bez toho, aby sme ukončili ten príbeh adventných zvestí naprieč písmom, by sme nemohli mať plnosť tej zvesti. A teda dnes sa pozeráme v deň, ktorý nazývame Štedrý, deň, keď oslavujeme Boží dar pre ľudstvo v podobe narodenia Mesiáša, na zvesť, ktorá sa pozerá ako keby spätne na to všetko, čo sme doteraz si pripomínali tieto adventné nedele. Dnes je teda deň, keď oslavujeme teda narodenie Mesiáša, vtelenie Božie. A je to presne deň jeho narodenia? Pravdepodobne nie. Ale o to ani nejde, pretože ide o obsah, ide o odkaz. A ten odkaz je, že tak Boh miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby každý, kto v neho uverí, nezahynul, ale mal večný život. A tak teda na záver tohto putovania naprieč písmom, počas ktorého sme objavovali znovu a znovu ten adventný odkaz a Boží plán našej záchrany, sme dorazili na koniec. Nakoniec preto, lebo ako používame vlastne tento obraz počas celej série, začali sme úplne vľavo, prvou knihou v Biblii a končíme poslednou knihou v Biblii. Budeme sa teda pozerať na tú adventnú zvesť z konca knihy a je to pohľad späť, ale je to aj pohľad dopredu zároveň. Je to odkaz na niečo, čo už bolo a čo súvisí s tým, čo ešte len bude. Takže Zjavenie 12, vlastne celá kapitola, je v podstate ako keby taký skrátený pohľad alebo taká skrátená rekapitulácia celého toho Božieho plánu. Začína sa to slovami: na nebi sa ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola tehotná, kričala v pôrodných bolestiach a mukách. Hneď tento úvodný obraz má množstvo symboliky v sebe. Poprvé tam vidíme slnko, mesiac a hviezdy a túto symboliku nachádzame pri stvorení, ale takisto aj v jednom príbehu o Jozefovi, ktorý mával sny. Spomínate si na jeho sen? Keď slnko, mesiac a 11 hviezd sa mu kláňali. Sa kláňali Jozefovej hviezde. A tam vtedy jeho otec s prekvapením hneď sa pýta: chceš povedať, že my všetci sa ti budeme kláňať? On sám nám ukazuje kľúč, ako tento obraz nejakým spôsobom rozlúštiť. Že ide o vládu, ide o autoritu, ide o úctu, ide o ten budúci národ v tom Jozefovom sne, že teda všetci jeho bratia sa budú jemu kláňať. A my vieme, že v jeho živote sa to naplnilo. On sa stal proste tým veľmi vysoko postaveným egyptským úradníkom. A teda naozaj vlastne jeho celá rodina, jeho celý národ vlastne sa presťahoval kvôli hladu do Egypta a on sa postaral o to, aby ten národ prežil.
a ich odchod z Egypta sme si pripomínali v inú nedeľu, takže nebudeme ďalej nejak sa prehlbovať do tejto témy, ale teda je tam tá symbolika tých nebeských telies, ktoré symbolizujú niečo z toho reálneho. A číslo 12 v súvislosti s Izraelom tiež veľmi silne naznačuje tých 12 kmeňov. Tých 12 bratov, z ktorých sa stalo 12 kmeňov, teda celý ten národ. Ten Boží vyvolený národ. A hneď tu na začiatku vidíme ešte tretiu vec, na ktorú chcem upriamiť vašu pozornosť, pretože sa bude stále ako keby opakovať v tom odseku. A to je slovo veľké. Veľké znamenie. Vždy, keď v písme čítame nejaký odsek a opakujú sa nejaké slova, alebo nejaké slovo znovu a znovu a znovu v tom krátkom odseku sa zopakuje, možno v inej forme, ale je stále tam, tak vieme, že to slovo je nejaké kľúčové. To slovo nám chce niečo povedať. No a v tejto dnešnej kapitole tu máme to slovo veľké alebo veľký 6 krát. Hovorí tam o veľkom znamení na nebi. V 3. verši hovorí o drakovi, v 9. takisto o veľkom drakovi. V 10. verši čítame o mohutnom hlase, ktorý zaznel, ale my máme v preklade mohutný, ale je tam stále to isté. Mega. V 12. verši máme veľký hnev. A v 14. verši Boh dal veľkého orla, ktorý chránil, ochraňoval tú ženu. Takže znovu a znovu sa tu objavuje veľké znamenie, veľký drak, mohutný hlas, veľký hnev, veľký orol. Stále nám to pripomína ten grandiózny Boží plán. Že my tu nehovoríme o nejakej stratégii, o nejakom krátkodobom pláne, ako my ľudia máme plány a vieme, že teda keď aj máme nejaký plán, tak nemusí sa úplne uskutočniť, ale my tu hovoríme o Božom pláne záchrany. Takže v tejto jednej kapitole v podstate ako keby Boh ukazuje tomu Jánovi, ktorý videl to zjavenie, v podstate ten celý príbeh úplne od začiatku až do konca. A začína sa to teda veľkým znamením. Prvoplánovo si človek myslí, že tá žena, o ktorej tu hovorí Ján, žena odetá slnkom, bola tehotná, kričala v pôrodných bolestiach a mukách. Prvoplánovo prvá naša asociácia je Mária, nie? Väčšinou. To je naša prvá asociácia. Tak uvidíme, že či teda úplne všetko sedí na ňu aj v ďalších veršoch, či to mohla byť ona. 3. verš pokračuje ďalej. Ukázalo sa aj iné znamenie na nebi. Hľa veľký ohnivo-červený drak, ktorý mal 7 hlav a 10 rohov, na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol 1/3 nebeských hviezd a shodil ich na zem. Ak si spomínate tento motív, dokonca tento verš sme už v našej adventnej série spomínali. Úplne v prvej časti, keď sme začínali ešte len ten príbeh v Genesis 3, objavil sa tam Eve Lucifer, Satan. had. A on je tu vlastne presne pomenovaný, aký je ten drak, čo to bol za nepriateľa. A teda hovorí ďalej, drak sa postavil pred ženu, ktorá mala rodiť, aby zožral jej dieťa, len čo ho porodí. Z Genesis 3 si spomíname prečo. Však, lebo po páde, po zlyhaní Adama a Evy, ktorých naviedol had, bol vyslovený ten Boží plán, to proroctvo. Že teda žena porodí potomka a potomok ženy zničí hada. Takže už tedy v tej prvej časti tej série sme si povedali aj tak nejak, som tak veľmi, veľmi zrýchlika sme prešli, kde všade sa snažil ten had, vlastne Boží nepriateľ, zničiť toho budúceho potomka. Alebo teda úplne preventívne zabrániť tomu, aby sa vôbec narodil. Takže vždy, keď niekto bol podozrivý, tak ten bol prenasledovaný tým nepriateľom, pretože sa snažil zabrániť tomu Božiemu plánu, aby sa naplnil.
A tu teda Ján vidí vlastne sa odohrávať celý tento príbeh ako keby v takej tej skrátenej verzii. A v 5. verši čítame ďalej. Porodila syna, chlapca, ktorý má železnou berlou vládnuť nad všetkými národmi. Jej dieťa však bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto, aby ju tam živili 1260 dní. No, tuto sa nám to už zamotáva, pretože toto nejak sa nepodobá na ten príbeh, ktorý vidíme na začiatku každého evanjelia o tých pastieroch a ovečkách, o tom pokojnom pôrode, tichúčko mášťali, sami tam boli a tak ďalej, a hviezda a tížko sneží, hej. Tam na púšti nesnežilo, ale teda naše piesne väčšinou teda vychytávajú ten pokoj, tie ovečky a anielský zbor. A je to také, všetko také hrozne idylické, také krásne vianočné pohľadnice. My to máme veľmi radi, ale teda to máme veľmi, veľmi ďaleko od pravdy. A z neba, nebo nie nejak akože niekde tam vysoko v oblakoch, my si to tak predstavujeme, ale teda ako ten priestor duchovný, kde Boh prebýva, to není nejak oddelené, že to je na jednom poschodí. Hej. Ale teda dajme tomu, že teda z neba ten obraz, ako sa narodilo to dieťa, zďaleka nebolo tak idylický ten obraz, ako sa to u nás spieva, vyspevuje v Tichá noc, Svätá noc. Pretože tam bol drak, už keď niekde je drak, väčšinou to nie je nič idylické. Len možno v nejakých moderných rozprávkach draci sú ako veľmi pozitívne bytosti a sú strašne zlatí. Ale teda táto scéna nenaznačuje, že to bola idyla a bol tam pokoj. Drak ledva čaká, aby chytil teda dieťa hneď ako porodí, a tá žena porodila chlapca. Ten mal nejakú úlohu, mal poslanie, má železnou berlou vládnuť nad všetkými národmi. To nemá byť len nejaký obyčajný chlapec. Ale k tomu sa hneď vrátim. A vidíme teda, že dieťa bolo uchvátené k Bohu, k trónu, žena utiekla na púšť, Boh ho tam ochraňoval. Kto je teda tá žena? Lebo v príbehu o Ježišovom narodení a o Márii takúto scénu nevidíme. Takže naznačuje nám to, že áno, Mária porodila, to je pravda, že Mária porodila, tak tá scéna sedí, ale potom to všetko ostatné okolo toho ako keby nesedí chronologicky. Nie je tam napísané, že teda dieťa bolo uchvátené do neba. Takže Mária to asi úplne nebola. Sú aj také počas kresťanskej histórie teda boli cirkevní otcovia, ktorí teda vykladali, alebo aj vykladači aj dnes niektoré komentáre obsahujú výklad, že teda tá žena je cirkev. Ale tam nám zase nesedia tie detaily. Dieťa je Mesiáš. To nám tam sedí. Ale to chcem len povedať, že ten obraz, ktorý tu vykresluje vlastne táto 12. kapitola, je ako keby taká časová kapsula, kde vlastne do jednej scény sa zahrnul celý ten príbeh. Takže hľadať tam detaily, že je to Mária a potom ona odišla tam, kedy bolo potom dieťa vytrhnuté do neba. Hej? Nesedí nám to. Len to chcem povedať, že teda tento pohľad zo Zjavenia 12 nie je nejakým chronologickým vyrozprávaním Betlehemskej noci. Hej? To som sa snažila nejako veľmi kvetnato povedať. Je to ako keby zrýchlený, zhustený obraz toho Božieho plánu z perspektívy neba. Naša perspektíva je časová os, čo sa kedy stalo chronologicky, prečo sa to stalo a kto je vinný. My sa na toto sústreďujeme. A vidíme, ako keby toto je taký pohľad na to všetko, ako to videl Boh. Hovorí tam o drakovi, ktorý bol ešte predtým, ako teda to dieťa tam bolo. A my vieme, že tá žena, ktorá sa stretla s drakom, bola Eva. Žena, ktorá porodila Mesiáša, bola Mária, ale z Božej perspektívy je to žena.
žena, ktorú som stvoril na svoj obraz. Rozumieme si, hej? Že vlastne tá symbolická reč, alebo tá apokalyptická reč a tá Božia perspektíva tam je tak veľmi silná, že Ján sa to snaží dať do ľudskej reči, aby sme tomu my nejako rozumeli. Ale vždy, keď čítame Zjavenie, tak ako keby musíme myslieť na to, že my k tomu ešte potrebujeme asi upgrade nášho myslenia, lebo my sme ešte stále v tých našich limitoch ľudských. A Boh sa na všetky veci pozerá úplne inak. Naše myšlienky nie sú jeho myšlienky. Hej. Sme veľmi, veľmi ďaleko od toho, aby sme všetko videli a rozumeli a pochopili tak, ako ich chápe Boh. Takže len na toto som chcela upozorniť, že teda nehľadajme tu iba Máriu, lebo potom sa nám to rozpadne. Ten obraz vôbec nedáva zmysel. A nesedí nám to. Kto potom ale môže byť tá žena? Keď čítame pozorne Starú zmluvu, tak Izrael veľmi veľakrát je vykreslený ako manželka Hospodinová. Pretože Boh uzatvoril zmluvu s Izraelom, so svojím vyvoleným národom a raz dokonca spomína aj rozvod, že teda správa sa akoby neverná žena, hej, hlavne v tých malých prorokoch už ku koncu starej zmluvy podľa nášho usporiadania. Dokonca jeden z prorokov Hozeáš musel si zobrať prostitútku za ženu, aby symbolicky, už Boh nevedel ako symbolicky už to viac viditeľne ukázať svojmu národu, ako sa správa. Takže ak berieme, že tá žena, ktorá porodila toho potomka, je Izrael. My vieme, že z Izraela mal výsť Mesiáš. Vieme, že celá tá línia vlastne od Evy cez Seta a tak ďalej, ako sme v tej prvej časti série si rozprávali, vlastne tá línia neustále išla, až vlastne sa narodil Ježiš ako Mesiáš. Potom ďalej sedí na Izrael tento obraz aj podľa toho 6. verša, pretože žena utekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto a tam ju živili 1260 dní. To je opäť prorocká reč. Keď čítame knihu Daniela, tak toto číslo sa tam veľmi často objavuje. 1260 dní je 3,5 roka. A neskôr v tomto odseku čítame časy a polčasu. To je tiež 3,5 roka. To je to obdobie, alebo to je polovica toho obdobia, ktorá má prísť podľa Jeremiáša aj podľa Daniela na Izrael. Volá sa to veľké súženie, obdobie súženia pred druhým príchodom Ježiša Krista. A má to byť 7-ročné obdobie, ktoré sa ale delí na dve časti. Presne v polovici, a polovica zo 7 je 3,5, čo je 1260 dní, alebo 42 týždňov. Všetky tieto verzie nachádzame u Daniela. Presne v polovici toho 7-ročného obdobia sa má objaviť Antikrist, to znamená ten, ktorý je proti Kristovi, ten, ktorý sa vydáva ako keby za záchrancu namiesto Krista. Hej. A má ponúknuť pokoj a bezpečnosť. Neviem, či ste si všimli, ale v momentálnej situácii okolo Izraela OSN a ďalšie organizácie vždy volajú, aby sa vytvoril plán pre pokoj a bezpečnosť. Pokoj a bezpečnosť. Toto sa neustále opakuje. Pokoj a bezpečnosť. A nútia ich k prímeriu, aby bol pokoj a bezpečnosť. Ak máte tie radary na tie slovné spojenia nejak nastavené, tak vlastne vidíme, že niečo sa melie. V septembri sa zišiel OSN, aby vytvorili 7-ročný plán udržateľnosti pre zabezpečenie mieru a prosperity pre tento svet. Hej? A vlastne všetci tí, ktorí poznáme prorockú reč a predpovede Daniela, Jeremiáša a zjavení, hej, tam proste zablíka to červené svetielko, lebo prečo práve 7? Prečo pokoj a bezpečnosť? A potom prečo zrazu hneď potom vlastne
Hamas, čo znamená násilie, zaútočí na Izrael. Proste priveľa tých znamení sa nejak tak melie a pája a začína sa plniť. Hej? Takže toto sú presne tie veci, z ktorých potom ľudia vypočítavajú, takže to bude v ten deň a v ten deň. My nehovoríme o dňoch, hej? My nevieme presnú hodinu, kedy to bude, ale Ježiš povedal, že pozerajte sa na figovník. No čo je figovník? Figovník je symbolom Izraela ako národa. Pozerajte sa na figovník. Tak pozerajme sa na Izrael a vidíme, čo sa deje v Izraeli. Takže je to len také pozvanie, aby sme boli ostražití, ale teda hovorí tu o 7 rokoch súženia a teda to je ten čas úzkosti, ktorý je pre Jákoba. To nie je čas úzkosti pre cirkev. My sme preberali spolu zjavenie. My vieme, že v zjavení cirkev sa spomína na začiatku. To sú tie listy a ako náhle sa začína to obdobie súženia, zrazu o cirkvi ani reč, ani múk. Vrátia sa až potom na tú svadbu baránkovú ako nevesta. Takže z biblického hľadiska je to veľké súženie je časom úzkosti pre Jakoba. To je Jakobové súženie. Vtedy vlastne Boh koná a nejakým spôsobom pracuje teda na tom svojom ľudu. Je to teda Jeremiáš 37. verš z 30. kapitoly. A toto veľké súženie má trvať 7 rokov. Je to ten 70. týždeň z Danielovho proroctva. Takže opäť, skôr sa to hodí, že žena je Izrael a nie cirkev. V Izajašovi 7. kapitole čítame tento 14. verš. Sám Pán vám dá znamenie. Hľa, Panna počne a porodí syna a dá mu meno Emanuel. To je to dieťa, ktoré sa tam rodí v tom videní. V Michášovi to takto hovorí Boh. Ty však Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými rodinami, s teba mi vyjde ten, ktorý je určený za vládcu v Izraeli. Jeho pôvod je v dávnoveku, v odvekých časoch. Preto ich vydá na pospas až dovtedy, kým rodička porodí a zvyšok jeho bratov sa vráti k Izraelitom. Vystúpi a bude pásť mocou Hospodina a velebnosťou mena Hospodina, svojho Boha. Budú bývať bezpečne, lebo teraz bude veľký až po končiny zeme. On bude pokojom. Pokoj a bezpečnosť prinesie Mesiáš. Neprinesie Antikrist, prinesie Mesiáš. Ešte k tomu trošku sa chcem vrátiť, že vlastne stále tu máme tento obraz, ako to všetko vlastne spolu súvisí a ako v tom zjavení vlastne máme množstvo rôznych odkazov. Ja som tu vlastne už spomínala Jeremiáša, spomínala som Izajáša, spomínala som Micháša, už 3 proroctvá. Hovorili sme o Genesis, takže skáčeme zľava doprava, neustále to súvisí spolu. A tu je napísané, že teda žena porodila syna, ktorý má železnou berlou vládnuť nad všetkými národmi. Úplne v pôvodine tam je slovo železnou berlou má pásť všetky národy. Že bude pastier, ale zároveň bude vládca. V Žalme 2, 9. verš hovorí presne o tom, ako dá tomu svojmu synovi, ktorý sa teda narodí ako človek a dá mu moc a dá mu tú železnú berlu, ale nie, aby len tak usmerňoval, ale železnou berlou bude byť. Bude trestať. Hej? Takže vlastne samotný Jan, ktorý to videl a počul, jeho asociácia bola nie ovečky, vianočné koledy, ale jemu sa hneď vybavila tá železná berla, ktorou má rozdrviť hlavy nepriateľov a tak ďalej. Hej? Že vlastne to bude mocný vládca. To len tak na okraj toho vládnutia, že teda bude pastier a Boží hrdina. No a tá Božia ochrana s orlými krídlami, ktoré tu čítame, že teda Boh orlými krídlami ju ochraňoval, je zase paralela s tým, čo sme mali druhý týždeň v tej sérii.
keď Boh hovorí pred uzatvorením zmluvy na Sinaji, hovorí Izraelu, ja som vás viedol a ochraňoval, viedol som vás na orlých krídlach. Či pod mojimi orlými krídlami som vás ochraňoval, tak nejak to parafrazujem. Takže orlie krídla, orol je ten najväčší vták, je teda symbolom tých obrovských krídiel, a zase tu máme to slovo veľké orlie krídla, ktoré chránia. To je to bezpečie, ktoré Boh dal Izraelu. O tej ochrane hovorí aj tu. Že teda tú ženu ochránil orlými krídlami. Takže znovu, pri Márii nič také nečítame, ale pri Izraeli sám Boh hovoril, ja som vás vyviedol na púšť. Žena bola vyvedená na púšť. Vieme, čo sa stalo po exode. Viedol ich po púšti a viedol ich pod orlými krídlami. Takže je to absolútna paralela s príbehom z exodu. Čítame teda ďalej. Na nebi sa strhol boj. Michál a jeho anjeli bojovali proti drakovi. Aj drak a jeho anjeli bojovali. No neobstáli a nebolo už pre nich miesto v nebi. Veľký drak, starý had, ktorý sa volá diabol a Satan, zvodca celého sveta, bol zvrhnutý na zem a s ním boli zvrhnutí aj jeho anjeli. Toto sme si pripomínali hneď v tej prvej časti série. Že Boží nepriateľ, ten, ktorý sa proti svojmu stvoriteľovi aj jeho plánu vzbúril a chcel ho znovu a znovu prekaziť, je tu jasne pomenovaný. Ten nepriateľ nie je len nejaký had, ktorý sa tam priplazil a začal sa rozprávať s Evou, ale je to duchovné stvorenie, ktoré je tu nazvané veľký drak, starý had, to znamená had, ktorý bol od vekov, prastarý had. Diabol, teda ten, ktorý všetko rozhádže. Satan, ten, ktorý obžaluje. Toto všetko má vlastne zmysel, tie názvy majú zmysel, ktorý nám možno uniká, pretože nepoznáme ten jazyk pôvodný. A zvodca. Vieme, že Ježiš povedal, nepriateľ prichádza, aby zabíjal, kradol a klamal. To je ten zvodca. Zvodca celého sveta. Takže už nie je pochýb, o koho je reč. Nie je to ani náhoda, ani nejak nie je označený chudák had. Raz urobil nejakú chybu, porozprával sa so zlou osobou a navrhol niečo a teraz sa to nesie s ním. No s ním sa to nenesie. Toto sa stalo ešte predtým, ako bol zvrhnutý na zem, pretože hovorí Ján, že teda tam bol ten boj. Michál, teda archaniel a jeho anjeli bojovali proti drakovi, drak a jeho anjeli proti ním. Neobstáli, nebolo pre nich miesta a boli zvrhnutí. Ježiš hovorí v Lukášovi 10, a to som tiež pripomínala vtedy, v tej prvej časti našej série, že Ježiš hovorí o tejto udalosti v minulom čase. On bol svedkom toho. On bol svedkom toho, ako Satan a teda tie vzbúrené nebeské bytosti alebo anjeli, akokoľvek ich chceme nazývať, boli vyvrhnutí z neba. Boli vyhodení dokonca, tam je, to slovo je úplne také jednoznačné, boli exkomunikovaní. A táto zbúra sa začala šíriť ako epidémia a vieme, sme to tiež sledovali v tej prvej časti, ako sa ten hriech a zloba, ktorú vždy dal do nejakého, najskôr to dal do Kaina, aby zabil Abela. Potom prišla taká zloba už na ten svet, tak sa to rozšírilo, lebo to je nákazlivé. Zlo je nákazlivé. Ohovárky sú nákazlivé. Všetko to, čo má škodiť niekomu inému, je veľmi nákazlivé. A šíri sa to nenormálnym spôsobom. Až tak, že teda musela prísť potopa, lebo Boh sa na to už nemohol pozerať. A potom znova, ale už neurobil potopu, lebo sľúbil, že už nevykinoží celé ľudstvo, tak musel priniesť zákon pre svoj vyvolený národ, aby ukázal ostatným národom, ako žiť. Lenže zákon ich tiež nezachránil, tak musel poslať teda to konečné riešenie, keď sa naplnil ten čas, aby priniesol milosť, priniesol obeť a zachránil ľudstvo od samého seba. A tak táto vzbúra sa šírila ako epidémia, najmä teda smere toho, ktorý mal dať bodku na koniec vety, smerom tomu
budúcemu potomkovi Evy. A to je vlastne koreňom antisemitizmu počas celej histórie. Ten národ, z ktorého má prísť ten vyvolený, je v očiach nepriateľ číslo 1. A tak teda tento zhodený diabol, a teraz preskočím do 12. verša, tam je napísané, že diabol zostúpil k vám veľmi nazlostený. Na zem. Veľmi nazlostený. Lebo vie, že má málo času. Ten, kto vie, že čoskoro zomrie, tiež nevie hodinu, deň samozrejme, ale vie, že čoskoro zomrie, keď mu povedia, že má len 3 mesiace života, často títo ľudia reagujú na to tým, že teda tie 3 mesiace chcú využiť na to, aby dosiahli to, čo za všetky tie 10 ročia nedosiahli. Ak je to nejaký hollywoodský príbeh, tak sa dozvedia po 3 mesiacoch, že to bol nejaký omyl. A vlastne dosiahli veľmi, veľmi veľa toho, pretože boli motivovaní. My keď vieme, že už máme len jeden deň, tak zrazu stihneme aj to, čo sme už odkladali 2 mesiace. Že? Predvianočné upratovanie napríklad. A teda tu je napísané, normálne je to, nechceme až veriť, že v Biblii je to napísané. Že diabol zostúpil k nám veľmi znázlostený, lebo vie, že má málo času. Času na čo? Času na prekazenie Božieho plánu. Času na prekazenie toho, čo Boh zdelil úplne na začiatku tej pozemskej epizódy tohto kozmického konfliktu, ktorý sa tam odohrával medzi anielskými bytostiami a nás na zemi sa toho týkalo pramálo v podstate. Ale Boh už tu na zemi mu povedal, že teda toto není nekonečné. Raz príde koniec a cez toho potomka. A on teraz nazlostený bojuje, ako len vie. A keď čítame ďalej, tak uvidíme, čo urobil. Keď drak videl, že bol zvrhnutý na zem, prenasledoval ženu, ten vyvolený národ, z ktorého sa má narodiť ten potomok, Mesiáš, ktorá porodila chlapca. Ale tej ženi boli dané krídla veľkého orla, že? Zase tu máme toho orla, aby mohla letieť do pusťatiny na svoje miesto, kde skrytá pred hadom bude živená čas a časy a polčasu. Zase tá terminológia, to je 42 týždňov, 1260 dní, 3,5 roka. Had vychrlil za ženou zo svojej tlamy vodu, zase akčná scéna. Boh dal, aby zem pohltila tú vodu. Nemal proste šancu. Božia ochrana nad Izraelom je nadprirodzená a pre Satana neprekonateľná. A to vidíme opäť, keď sa pozrieme len na našu pozemskú históriu, keď sa obzrieme späť, je to čirý zázrak, že Izrael žije a nie len, že prežíva, ale ona prekvitá. Figovník pučí. Oni sa vrátili do svojej zeme, už mali byť dávno vykinožení. Stáročia po stáročiach znovu a znovu. V stredoveku Španielsku ich chceli vykinožiť. Hitler ich chcel vykinožiť. A oni nielenže prežili, ale majú svoju vlastnú krajinu, ktorá je absolútnou oázou a rajom v porovnaní s ostatnými krajinami naokolo. A tak, prekvapenie nakoniec, Satan zmenil taktiku. Nahneval sa na ženu a odišiel bojovať proti ostatným jej potomkom. Keď toto neviem vykinožiť, nevedel som zabrániť tomu, aby teda to dieťa sa narodilo, tak ešte ten pozostávajúci čas musím nejako využiť. A tak sa snaží teda zničiť, prekaziť to poslanie, ktoré dostali ostatní potomkovia. A my vieme, že teda, keď Izrael odmietol Boha, tak vlastne evanjelium sa rozšírilo nielen na Izrael, ale aj na pohanov. A tak cirkev, ktorá nenahrádza Izrael, my nie sme náhradou za Izrael, my nie sme náhradou, my sme vlastne rozšírením toho plánu. A tak odišiel teda bojovať proti ostatným z jeho potomstva, a to sú kto? Tam už sme ako cirkev. To sú tí, ktorí zachovávajú Božie prikázania a držia sa Ježišovho svedectva. Prikázania sú zákon a Ježišovo svedectvo je vzťah s ním, učenictvo.
Aká je teda táto verzia adventnej zvesti? Ježišovo narodenie si pripomíname rok čo rok s idylickými obrazmi, maštál hviezda, ovečky, pastieri, tichá svätá noc, všade vôkol pokoj. A tu my vidíme dnešný text, prichádza s adventnou zvesťou, ktorá narába s proroctvami a obrazmi pravého opaku. Kozmický, prastarý konflikt, anjeli, armády, exkomunikácia z neba, drak, ohnivý, veľký, čaká na tú najbezbrannejšiu bytosť, novonarodené dieťa. To sú veľmi, veľmi dramatické obrazy. Ale práve preto, že je tento text prorocký, tak nesie v sebe viacero vrstiev. A áno, z časti vidíme naplnenie aj konkrétneho zrodenia, pôrodu Ježiša, toho predpovedaného potomka, ale zároveň je ten obraz oveľa širší a predpovedá aj veľké súženie Jákoba, teda Izraela, pred druhým príchodom Ježiša, Mesiáša, kde ho bude Boh ochraňovať a privedie ho k sebe. Tento text ďalej nám zároveň pripomína aj to, že všetci tí, ktorí boli stvorení na Boží obraz a vďaka viere v Krista sú novým stvorením, sú na muške nepriateľa, kým ešte má čas. Na Hospodina nemá dosah. To vieme. Boh ho vyhodil. Ženu Izrael a jej syna Mesiáša sa snažil zničiť, ale nevyšlo to. Pretože Boh ich sám ochránil, Ježiš bol vzatý, žena bola vyvedená a pod orlými krídlami chránená. Svoj hnev teda obracia na ďalších duchovných potomkov Evy, na Božie deti, ktoré zachovávajú Božie prikázania a držia sa Ježišovho svedectva. A znie to ako dosť znatná antikampaň evanjeliu, nie? Viete si predstaviť také billboardy. Staň sa Ježišovým nasledovníkom a v balíku získaš aj zúrivého nepriateľa, mocného, červeného hada, draka, odvekého, starého hada, diabla a satana, zvodcu celého sveta. No kto by sa nechcel stať kresťanom? Ovšem, ale kto je v Ježišovi je nové stvorenie a žije v ňom ten istý duch, ktorý vzkriesil Ježiša Krista z mŕtvych. Duch Boží a duch svätý. Rímskym 8.11. A toto všetko mení. Takže tá antikampaň by nevyšla, pretože bola by platná, áno, keby sme stáli a keby sme sa racionálne rozhodli, že budeme kresťania. Rozhodli sme sa, že táto kniha nám dáva zmysel a tak budeme teda žiť podľa tejto knihy. Áno, potom všetky tie útoky by nás hneď proste rozdrvili a zničili by nás a odvedli by nás. Pretože by sme neobstáli. Lenže kto je v Kristovi je nové stvorenie. Ďalej hovorí Božie slovo, mocnejší je ten, ktorý je v nás, než ten, ktorý vládne vo svete. To je zvodca celého sveta. To je presne ten istý nepriateľ, diabol. To je prvý list Jánov. A tak môže na teba skúšať nepriateľ čokoľvek. Môže ťa obchádzať ako revúci lev, môže ťa zastrašovať, môže ťa obviňovať z čohokoľvek. My vieme, že Satan je teda ten žalobca. Môže ťa obviňovať, môže ti nahovárať, ani toto nie je dobré, aj toto robíš zle, aj Boh ťa nemá rád a kto by ťa mal rád. Môže ti pripomínať všetky tvoje zlyhania, čokoľvek. Pretože jeho plánom je odradiť ťa, odkloniť ťa od Božieho plánu. Ale ak stojíš na Božom slove, na tom, čo Boh zasľúbil, alebo prikázal, tak nepriateľ na teba nemá dosah. On to vie. Otázka na záver. Vieš to ty?